Dnes si ukážeme, ako robím kváskový chlieb. Je veľa rôznych receptov, ja vám ukážem môj. Najprv si spravíme rozkvas. Zmiešame nakrmený ražný kvások, ražnú múku a vodu. Jemne prikryjeme a necháme stať 10 hodín. Po 8 hodinách trochu vymiesime T650 múku a vodu. Necháme prikryté 2 hodiny. Pridáme rozkvas, lyžičku masla a miesime pomaly 4 minúty. Pridáme soľ a miesime ďalšie 4 minúty. Premiestnime do jemne naolejovanej misy a necháme kysnúť cca 3 hodiny. Každých 45 minút poprekladáme a proces zopakujeme 3 krát. Z cesta vypracujeme bochník a zvinieme do ošatky. Ja osobne do nej dávam pomúčenú utierku. Chlieb z vrchu ešte trochu pomúčime. Prikryjeme fóliou a dáme na 12 hodín do chladu. Rúru predohrejeme s kameňom a parou na 250 stupňov. Chlieb premiestnime na papier, urobíme hlbší rez a pečieme pri zníženej teplote 220 stupňov 35 minút. Pred krajaním necháme kompletne vychladnúť na mriežke. V kváskovaní tiež nie som expert, takže privítam akékoľvek rady.